rovno 190, 93,7. Tu je taká žúra v stroje, tu je taký peň. Sem ja ruku nestrčím a tam nie je nič. Tu je taká diera, ale v tej diere tiež nevidím nič, len vodu. Mám to! Mám. Dobre. Priatelia, geocaching je celosvetová hra a účelom tejto hry je v podstate vychádzka na rôzne zaujímavé miesta sveta, kde ľudia ukladajú takéto malé poklady. Oni sú často veľkolepé, pretože na týchto miestach sa dozviete či už niečo zaujímavé o danom mieste, alebo získate len ten skvelý pocit, že ste niečo hľadali a našli. Priatelia, nachádzam sa v areáli divokej vody v Čunove, kam vás chcem v piatok a v sobotu 2. a 3. septembra pozvať na geocachingový mega event Slovak Geo Awards 2016. Počas týchto 2 dní na vás čakajú rôzne adrenalinové aktivity, vyhlásenie najkrajších cachiek na Slovensku, cyklojazda po vybraných keškách, geocaching quiz, nočná hra, to bude taká špecialitka, rafting, dokonca čo som sa dopočul, že z hotela bude spustená lanovka. Za tieto 2 dní sme nezabudli samozrejme aj na kultúru a umenie. Každý večer bude niekoľko koncertov, myslím, že v piatok to budú 3 a v sobotu 2. V sobotu vás čaká aj veľká open air show a neviem, čo by som ešte viacej, akurát, že informácie ohľadne tejto celej akcie nájdete na www.geoawards.sk s dvojitým Včkom alebo na Facebooku Geo Awards Team. A týmto v podstate končím, akurát ma ešte napadá, že bývať môžete v stanoch, lebo hotel je už plný, všetko sa to bude diať práve tu v areáli divokej vody na Čunove, takže srdečne vás pozývam, teším sa na vás, budem tu aj ja, bude tu skvelá muzička, zábava, geocaching, budeme hľadať samých seba a hlavne kešky. Čaute.